že ten pochod aj obohatí možno o nejaké komentáriky z histórie tejto lokality. Dobre, takže výstup mal trvať takú nejakú hodinku aj dačo. No. A hodinku 15, počítajte, no. Tak. No, je to, ja som mu preto navrhol, ako nie že vnútil, ale navrhol som preto, lebo podľa mňa je najkrajšia zo všetkých trás. Je tu modrá, potom táto žltá, potom ešte takto ďalej sa dá ísť, ako tak tri také možnosti sú, ale táto určite najkrajšia. Lebo je tam, na rozdiel od tej modrej, tak v modrom idete stále lesom, stále tma, stromy a tuto sa to strieda, tu máte les, lúka, takže stále je čo pozerať, výhľady sú na Nitru a tak ďalej. Takže kto by chcel niečo porozprávať, nejaké veci, ja teda to chodím už teda intenzívne niekoľko rokov, takže kľudne pýtajte sa, ak vás budeme otrávať, tak vám môžeme povedať. Tak asi. Ideme. Ono to ide takým ciksakom, takto hore. A tu sme sa na ne napojili. Tak to sa beží Zaborský silvestrovský beh. Kto to pozná? Tak to sa už roky ešte za sociku sa to začalo behať. A tak asi vždycky v decembri sa dá to behať na Silvestre. Takže je to taká, nie je to síce značené oficiálne, ale je to naozaj pekná cesta, široká, pevná. Tú krásnu vôňu borovíc, to voňajú. Tak toto je také pekné miesto. Aj v lete je to tu nádherné, keď je horúčava, tak to krásne vonia tá živica, aj teraz pekne. Takže toto je borovica čierna. Nie je to náš druh domáci, je to teda dovezené zo Stredomoria, takže stredomorský druh. Pri mori to v Chorvátsku, to rastie kade v Grécku. Takže je to taký kúsok Stredomoria tuto u nás. Oni ho sem nasadili preto, lebo je veľmi odolný. Je odolnejší ako normálna borovica, aj tá by tu rástla inak, ale táto je ešte odolnejšia a nie je tak pekná zase na druhej strane. A ona rastie tuto na kremencoch, tu sú kremence. Kremence majú 246 miliónov rokov. Je to vlastne pobrežie mora, ktoré tu bolo voľakedy. Si predstavte takú pláž morskú, piesočnú, ktorá skamenela. Áno? Ale za tie tisíce milióny rokov sa tu usadzal ten piesok a potom to stvrdlo, skamenelo a zmenilo sa to na takú horninu, ktorá je veľmi tvrdá, taká kryštalická hornina, to je tá stará morská pláž, ktorá tu vtedy bola. Vtedy tu bolo more. Nebolo tu súš, bolo tzv. More Prototetis sa to volalo. No a tak. Také podobe to jadro toho uhoria je takéto kremencové. No a toto je vlastne také ako na pyramíde, to isté. To je tá istá skala ako hore, tá veľká biela. To sa volá, že hvorka alebo skalka. Tak to volajú. Sú to takéto útvary kremencové, ktoré sú najviac rozvinutá. Tá sústava kremencových hvorok je najviac rozvinutá na Slovensku v Tribeči. Tribeč je týmto najbohatší a sú to naozaj úžasné miesta, hlavne také, kde nie sú značené chodníky, ako Hrdovická, Ploská a také rôzne, to sú úplne uprostred tých hôr, niekde tam žiadny značkovaný chodník, pokiaľ to nepoznáte, tak sa tam aj nedostanete. Takže to sú najkrajšie miesta, aké tu vôbec v Tribeči existujú, taká divočina, okolo sú to jašterice na tom a sa vyhrievajú a je to nádherné, úžasné. Takže a vidíte tá kombinácia s tými borovicami. No. Ale sú také miesta, kde je oveľa viacej, aj na Zobori je taký jeden svah, kde toho je oveľa viac, takže sú vresy, oni takto na jeseň kvítnu na fialovo. A rastú tie vresy sú vždy na kremencoch. Oni majú radi kyslé. Mám ten veľký jeden stačí. Vysvetlím, vysvetlím. Tuto máme teda 246 miliónov rokov, to je kremenec, áno, to sme si ukazovali. Tuto potom vyššie, tu máme už vápenec, to je zase more, ale to je Jura, to je 180 miliónov rokov. A celkom na tej lúke, keď vidíme, na ten kopec hore, tak tam už bude obdobie kriedy, to je 130 miliónov rokov. To znamená, ak rátam 116 miliónov rokov, keď prídeme tento svah, odtiaľto až hore na lúku, tak vlastne prejdeme 116 miliónov rokov. Celé obdobie dinosaurov, teda druhohory. Od začiatku Trias, Jura, Krieda. Na tomto krátkom úseku. No. A to sa za to beriem vždy so sebou ginko, keď mám teda deti so sebou, že vlastne v tej období tej Jury, áno, tam už trošku vyššie, inak aj tu je napadaný, inak ako tiež ten vápenec hora sa to zosúva, tak vlastne vtedy už existovali ginka. Ginka, teda ginko dvojladočné, ginko biloba, vyzerá taký motýlik, to vyzerá ten list, áno, aj pred nakupecké to rastie. No a vlastne ide o to, že je to živá fosília, ktorá sa už vyskytovala v tej období Júry, Kriedy až doteraz vlastne. Takže prečo to hovorím? Má to takú súvislosť, že on
on je ešte vlastne koncom prvohôr tie ginka začali rásť a jediný druh, ktorý sa zachoval až doteraz je ginko dvojlaločné a je to taký neskutočne odolný strom. Je to vlastne, má to oveľa bližšie z hľadiska toho pôvodu napríklad k borovici, ako napríklad k tomuto dubu. Lebo dub je napríklad listnatý strom, to je krytosemenné stromy sú to, ale ihličnaté sú nahosemenné. To znamená, že to nahosemenný, ešte starší, teda je to bližšie k tým ihličnanom, to má bližšie. No a čo chcem povedať ako v rámci našej témy, že keď bolo bombardovanie Hirošimy, tak naši priatelia, teda teraz najväčší zo všetkých priateľov, hodili tam tú atomovú bombu, áno, a vlastne 500 metrov od toho epicentra bol jeden taký buddhistický chrám, kde títo buddhisti tento ginko považujú za taký posvetný strom. Ak my povedzme lipu, tak oni majú ako ginko. No a tam sa všetko zhorelo do tla, a aj stromy zhoreli teda, ostali bahili raz. No a tí Japonci boli z toho takí nešťastní, že Mária, čo teraz odídeme, tí, čo tu prežili, tak sa zberali preč a potom si všimli, že na tých spálených tých pahiloch vyrastli nové lístočky toho ginka. Takže predstavte si, že to ginko dokázalo prežiť aj atomový výbuch. Takže je to taká mrcha, ktorá žije tu už s nami, no koľko? 150 miliónov rokov. Koľko? No dosť teda. Veľmi veľa. Strašne veľa miliónov rokov tu žije tento ginko s nami. No. Ale nemám ho tu, takže to také do vetra vyprávame. A prasličky sú ešte stále. Takže to nie je trošku. Ale je to veľa krajšie, ako vidíte. Žiadne lesy, čo tam už idete v lese, uvidíte, nič. Ten kameň tam, to je čo? Nejaký pätník, a vieš, teraz prídem prvý raz, po tých rokoch. Nejaké označenie. Keď tu boli lúky, ako pastviny tu boli, takže to mohlo niekto označené normálne, že ako vlastníctvo, že tu začínali nejaké pastviny niekoho konkrétneho. Je to Zoborská lesostep, je to teda chránené, pretože tu rastú niektoré, rastie tu jedna kvetinka na jar, v apríli, máj a jún, peniažčík slovenský. Peniažčík slovenský, tuto zrovna akurát, v týchto miestach, tuto poza. Je to vlastne endemit slovenský, nerastie nikde inde, len na Slovensku a na dvoch miestach, len v Nitre a potom v Slovenskom Krase, nikde inde nerastie. To znamená len tu, takže to je preto chránené. Potom druhá lúka je Svoradová, taká istá v podstate, len tam je zákaz vstupu, aj keď sa to nerešpektuje. To je 5. stupeň ochrany najvyšší. V podstate je to to isté, rozdiel iba v tom, že ten obsahuje väčší obsah vápenca ako toto. Takže tento je síce vápencový, ale je tam prímes kremenca, takže nie je taký čistý. Tento má najvyšší obsah vápenca, teda kalcia, a preto je aj najvýživnejší pre tie rastliny. Oni potom majú v poličiaku. To sme mali ísť, takto sme mali prísť sem, ale hovorím, že celé zle. Tak sa budeme vrácať. Áno, keď sa vrátime, ak nepôjdeme spolu, ak pôjdete tadiaľto, tak si dáte veľký pozor, lebo mokré kamene sú a tam je to veľmi nebezpečné, hlavne pri zostupe. Pri zostupe tam sa môžete šmyknúť na tom, takže tam sú také nepríjemné úseky. Toto sú 3 duby. Nejakí skauti toto za prvé Československej republiky nejaké 3 duby posadili, ale už tu nie sú už odtedy. Takže nič také. Ale volá sa takéto sedlo. Jeden kopec, druhý kopec a medzi tým je sedlo. Je tu zaznamenané v stredoveku, že taďato išla stredoveku cesta zo Zoborského kláštora, jak je modrá značka, ale pod ňou. Je to tam aj vidno, hlavne ale teraz nie, lebo keď opadajú listy, tak je tam ešte normálne vidno cestu z stredoveku. A sem to išlo a potom to išlo na Podhorany dole krížom. No. Takže v stredoveku sa chodilo krížom taďato zo kláštora, ale je to preto, lebo hlavne na jeseň a na jar celé tieto roviny okolo, jak je priemyselný park, to bolo celé pod vodou, lebo celé tam boli bažiny, takže sa ťažko, je to paradox, ale lepšie sa im išlo takto krížom, ako keby to mali obchádzať cez tú vodu. Takže za to sa to asi robilo. No a potom tu sú valy praveké, ukážem vám. Tak. No.
Toto je práve val. Toto. Stop, na tej druhej strane tiež. Tuto je to takto preseknuté, keď hovorím sedlo. Takto krížom preseknuté, to je taký priečný val. Alebo predsunuté opevnenie, ono to ide asi 50 metrov. Z jednej strany druhé a potom takto stromo padá dole. Ak je to takto svahy, tak to ide. Takto sa to zošikmuje. Tu je to takto prestomne. Si videl, no, dobre. Takže, toto je ako presunuté opevnenie. Tu bola asi brána v týchto miestach. A podľa mojej teórie, ale moja teória súkromná, je taká, že tá stredoveká cesta, čo tu je, zachytená aj archeologicky, aj písomne, nemusela byť celkom stredoveká, mohla byť praveká. Oni to stredoveku len ako oživili. To znamená, že tá cesta mohla práve tu byť pred 1000 rokmi, teraz 1000 rokov pred Kristom, 3000 rokov. A vtedy by to dalo zmysel, že tá cesta tuto vyúsťovala a tu bola ten val. To znamená, že tu bola, zoberte si, že to muselo byť vyššie. Tu bola palisáda ešte hore, tu bola brána, to znamená, všetci takto prechádzali týmto sedlom, lebo tu vyúsťovala, mohli platiť mýto. Áno, že to mohla byť ako colnica, také čosi. Takže vtedy by to dávalo taký väčší zmysel. Takže tak, no. Takže prvý val. Stojí vám na nohe, pardon. Pomaly ako. No, teraz tak. Poďte tam, ponúknite sa. To si tam nekrčí ten tuzek. To má no veď, ale... Jasne. Janko, toto sú s nami? Áno, áno. Není ste šoféri, že? Ja nie. Tak, nech sa páči. Viete, sami ste šoféri. No, dobre, to si vieme predstaviť na vás. A u nás Pieščanov len Daňo a Vašky a ja. Ten termín posúvali, sa nás tu zišlo celkom hojný počet a som o to radšej, že toto je jubilejný 10. ročník. Teraz ešte kto nemal a kto by chcel, tak si môže zobrať malého fritana na prípitok, na zahriatie a bude nasledovať taká oficiálnejšia časť. Položíme kvetiny, bude nasledovať niekoľko príhovorov a potom bude nasledovať taká voľnejšia časť, kde si môžeme opekať a dať priestor diskusiám. Dobre, poprosím vás, presunieme sa sem pri ten kamenný zvyšok pamätníku. A Janko, ty už si nachystaný? Dobre. Kamarátky, nech sa páči. Дамы и пани, милые приятели, Тенте Рокс мы сии Литомины упомянули, а 70-е выручил зачатку славянского народного повстания, которое
которое стало символом славянского боя против фашизма, а на котором со кроем партизанов за участие великая часть славянской армады о широкой беременности. Советский зв'яз посkytал славянскому народному повстанию велику помощь. С полу со словацкими воевало в партизанских единотках приближение 3000 советских обчанов. В наикратчайшем часе зачала Карпатско-Дуклянская уточная операция, которая положила заклад освобождения славянских от нацистских оккупантов. Сюда за освобождение славянских шаг была вельми высока. По час боев падало в яд АК-63 30 тысяч вояков Червеної армады. Мы вдячны славянскому народу за захование памятки на вояков Червеної армады. Жаль, в многих иных европейских краинах мы светских покусов о приписывании истории Другой световой войны. Русская, славянская, суединотно к отношению удалости тих років. Mamy сплочну правду о Другой световой войне. Нашу главную улогу нести ту правду заховать, поучення з історією не смє бути забудете. Є вельми доулежите, аби младі люди познали историю, а вы похопили, кто против кому в этой войне воевал, а за что людям положили свои животы. На завер бы, цел, все-таки притомным зажелать проспериту, здравия и погоду. Дякую вам. И спасибо, мой славянский. Ďakujem za tieto slova, milí prítomní, a vám chcem poďakovať za účasť. Keď sme v roku 2015 išli prvýkrát na tieto miesta práve s cieľom pripomenúť si pamiatku sovietských partizánov, tak nás bolo, ak sa dobre pamätám, 5 ľudí. Keď sa pozrite okolo seba, tak je nás, ktoré počítam, možno nejakých 30. Priznám sa, že boli aj silnejšie ročníky, boli aj slabšie ročníky. Čo je však dôležité je, že túto udalosť, ktorá sa viaže antifašistickému odboju a ktorá sa viaže k histórii Nitry, pomáhame udržiavať. A myslím si, že práve toto je cesta, ako priblížiť obyvateľom jednotlivých regiónov našu spoločnú históriu a ako k nej viesť aj našich najmladších spoluobčanov, ktorí o niekoľko rokov budú na našich miestach a budú spravovať tento náš štát. Totižto obrovská monumentálna mozaika víťazstva v druhej svetovej vojne sa skladá práve z malých kamienkov, z malých drobných udalostí, akým boli osudy tisícok povstalcov, tisícok vojakov, ktorí sa podielali na oslobodzovaní našej vlasti. A práve takáto jedna epizódka sa odohrala aj na prelome septembra-októbra 1944 v týchto miestach, kde zoskočil sovietský partizánsky výsadok. Aj keď mali zoskočiť niekoľko desiatok kilometrov viac k Zlatým Moravciam, a zoskočili práve tu kvôli podobnému počasiu, aké je teraz. Bolo ich 14 a mali extrémne málo zásob. Napriek tomu, po mesiacich činností v týchto lesoch tu vzniklo mohutné partizánske hnutie, ktoré robilo Nemcom obrovské problémy v podstate až do príchodu Červenej armády. Toto sú ľudia, na ktorých by sme nemali zabúdať, a ich odkaz by sme mali odozdávať našim potomkom, aby sa na ich činy nezabudli. Ďakujem vám ešte raz všetkým, ktorí ste prišli. Pevne verím, že sa vidíme aj na budúci rok a teraz vás pozývam k drobnému občerstveniu a už spomínaným diskusiám. Ďakujem.